Výborným cvikom na ploché nohy je Setsukhasana, ktorý cvičíme tak, že kolená máme spolu, členky chodidlá sú pri sebe, aj päty. Pomaličky si dosadneme na tie päty. Držíme členky pri sebe, ruky máme buď vedľa seba, alebo na stehnách. Kosť krížovú ťaháme smerom k zemi, ramená rolujeme dozadu a od uší. Pozeráme sa priamo pred seba a dýchame. V prípade, že by sa vám rozchádzali členky, môžete si pomôcť pásikom. Buď máte takýto originál pásik, alebo môžete použiť opasok zo župana alebo nejaký iný látkový opasok, ktorým si zviažete členky. Dôležité je, aby v prípade, ak má ten opasok kovovú pracku, aby sa nedotýkala žiadnej časti kože, to znamená, musí byť v tom priestore medzi členkami. To nám dopomôže, aby sa členky držali pohromade. V prípade, ak máte výrastky na palcoch, určite si nezviazujte ten pásik príliš tesno, aby sa vám tie kostičky do seba nezatláčali. Skôr si to trošku rozšírte a dajte si nejaký mäkký uteráčik alebo nejakú mäkkú maličkú deku, aby ste si zbytočne tie kostičky nedráždili. Takže keď máme členky zviazané, prejdeme na kolená a dosadneme postupne na päty. Takže sedacie kosti dosadli priamo na päty. A dýchame. Druhým variantom takéhoto sedu je ten, že tentokrát sa posadíme na palce a natiahneme si všetky časti, čo máme pod brúškami, jednotlivé klbiky. Najprv môžeme sedieť tak, že máme ruky na stehnách. Opäť ramená rolujeme dozadu a dole. Členky stále držíme pri sebe, päty, palce. Potom sa môžeme presunúť trošku dozadu a byť len na tých palcoch, na tej spodnej časti palcov. Teraz si to trošku sťažíme. Keď pod kolená si podložíme buď takýto bolster alebo zrolované deky. Nohy budeme mať na nártoch a pod koleno si dáme deku alebo valec. A opäť dáme váhu k sedacie kosti na päty, ruky sú na stehnách. A dýchame. Pozeráme sa priamo pred seba. Potom urobíme opäť variáciu s tým, že sedíme na palcoch. Môžeme sa presunúť aj viacej dozadu. Ak by ste nedočiahli na podlahu, kľudne si podložte ruky buď blokmi, alebo dekami, knihami. A opäť sa vrátime k tomu prvému variantu. kedy si dosadneme
priamo na päty, kedy celé nárty sú na podložke, sedacie kosti sú opäť na pätách, kolená, členky sú spolu. Ruky môžu byť opäť na stehnách alebo vedľa tela. Ramená dávajte dozadu a dole smerom k zadku, aby sa vám otvoril hrudník. Verím, že ste si dobre zacvičili a že aj vaše chodidlá sa teraz cítia momentálne veľmi príjemne. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a teším sa na vás pri našom ďalšom spoločnom cvičení.